si vybehla. Jeden môj kamarát, musím k tejto téme povedať, ktorého tu často citujem a spomínam, rád si s ním telefonujem, lebo vždy sa zasmejem, tak on kedysi športoval aj so mnou, potom prestal a pribral a má také chatrné zdravie. Ja ho volám Ďoďo, hej, to je Jozef. A raz sa mi zdôveril, že musí pre to zdravie niečo urobiť a že počul, že existujú v Košiciach oddiel ľadových medveďov, to znamená otužilci, ktorí sa chodia v zime kúpať, tak povedal, že to teda skúsi. Ja som mu povedal, že mu držím palce a keď sme počase spolu volali a som sa pýtal, že ako je to s tým otužovaním, tak mi povedal, že tak najprv som chcel sa prezvedieť, že jak sa to tí otužilci otužujú, to som ich išiel pozorovať. No a za tých 20 minút, čo som tam stál na brehu, som dostal zápal pľúc.